Čaute lidi, ja vás vítam a chcem vám povedať, že zo Samsung Galaxy Ace, ako robiť screenshot, nepotrebujete na to root, ktorý je dole, čo má takú jednu aplikáciu. Čo má toto? Čakajte, nájdem to. Super úser, ktorý nebudete ani potrebovať, takže urobíme tú snímku. Takže toto teraz si niečo iba dám, aby ste vedeli. Takže počkajte, lebo si to musím nejak urobiť ešte. A dám si to takto. Takže pokiaľ budete chcieť robiť snímku, podržíte domov, dáte späť a stlačíte, jak vypínate zamkňanie telefónu a odomýkanie. Snímka bola vytvorená, takže ukážeme. Takže sorry. Ten kaptúre dáme a tejto máme. Nič tu nemá. A tento na toto tento program nepotrebujete nikde, takže ešte jedenkrát si to ukážeme. Takže podržíte stredné tlačítko, dáte naspäť, ako späť, a potom dáte tuto, čo máte, odomykacie a zamykacie. Počkajte chvíľku. Vidíte? A máte to, je to jednoduché. A tady to máme. Takže to je všetko. Majte sa a sorry za tú kvalitu, takže čau.